Vo veľkom sa nahustili pred brankára Tomáša Jenča. Tam v tejto chvíli aj smeruje lopta. Jenčo padá po súboji, nepíska sa, pokračuje sa v hre. Následne ďalšia lopta, Pačinda prehadzuje si to na zakončenie, ale už je obklúčený hráčmi Pohronia. Napriek tomu loptu posúva Kyriakosovi Savidisovi a ten z otočky dokázal rozvlniť sieť. Spartak Trnava v absolútnom závere vyrovnáva na 3-3 a na prázdno teda z tohto zápasu nevíde. Ešte raz tá situácia, výborná orientácia Savidisa, napriek tomu, že bol otočený chrbtom k bráne, tak mal prehľad o tom, kde sa nachádza, kam to má namieriť. No a poslal loptu mimo dosah brankára Tomáša Jenča.